Mali ste v detstve nejaký sen, ktorý sa vám podarilo splniť, alebo by ste si ho ešte len chceli splniť? Chcel by som si ho splniť, ale už nemám. No. A čo bolo ten sen? Čo bolo vašim snom, keď ste boli malí? To je veľa. Tých snov bolo veľa, ale to... Skúste jeden taký, že čo naozaj by ste si chceli splniť? No zdravie, ale to už nemám. Lebo som mal autonehodu a to už som naplnom invalidom, takže... Takže zdravie je dôležité a hlavne na to by mali ľudia si dávať pozor. Veľmi. Mali ste v detstve sen, ktorý sa vám možno podarilo splniť, alebo by ste si ho chceli splniť, alebo si ho možno plníte už? Tak ja si tie sny ešte len budem plniť. Ešte sa mi nesplnili. Prezrate nám jeden taký. Nemôžem, lebo sa nesplní, čiže tá poverčivosť si protirečím teraz. Ste ma nachytali. Mali ste v detstve nejaký sen, ktorý ste si možno teraz splnili, alebo by ste si ho teraz chceli splniť, alebo si ho aj plníte? No, za 2 týždne idem na zápas do Barcelony, takže to bude asi taký sen, čo som mal také vysnívané, takže asi to. A vy? Tak idem s priateľom na ten zápas, vysnívala som mu to, takže dostal to na narodeniny, takže ja skôr asi tie sny plním. Mali ste v detstve nejaký sen, ktorý sa vám podarilo teraz splniť, alebo by ste si ho ešte chceli splniť? Detský sen? Neviem. Nemám žiadny detský sen, neviem. Niekto sa chce stať smetiarom, niekto opravárom aut, niekto chce mať motorku, chce mať veľký dom, auto, niečo, nič také? Tak pre mňa hlavne robotu mám kde bývať, tak to je asi dôležité teraz, v tejto dobe. Nič viac netreba, aby zdraví. Máte nejaký detský sen, ktorý sa vám možno teraz podarilo splniť, alebo by ste si ho chceli niekedy splniť? Asi nie. O ničom ste nestívali, keď ste boli malá? Malá? Nie, neviem. Možno, že mať krásnu, peknú rodinku? Jasné, no. Veľa detí. Zdravých. No. Mali ste nejaký detský sen, ktorý sa vám podarilo splniť, alebo si ho možno chcete splniť, alebo sa vám plní aj v súčasnosti? Detský. Čo ja viem, keď to už bolo dávno. A tak hádam aj trošku, no. Niečo sa splnilo. Čo také? Aký bol váš sen? Prezrate nám. Čo ja viem, no tak... Hádam dobre sa vydať a mať dobrú rodinu a tak akože... A všetko sa vám splnilo? A tak zatiaľ, keď už manžela už aj tak nemám, už bude 20 rokov, už som sama, no a s deťmi vychádzame dobre. Takže tak. Mali ste v detstve nejaký sen, ktorý sa vám možno podarilo splniť, alebo by ste si ho ešte len chceli splniť? Tak to, čo som chcel, to mám. Čo konkrétne napríklad? Strojník. Stavebné stroje a stolár. To som chcel, to mám. Takže vy ste snívali v detstve o tomto povolaní a sa vám to splnilo, pracujete? Ja robím so strojmi malička, aj s koňmi. Aj s koňmi, aj so strojmi, aj stolárčinu. Takže tie 3 veci mi vyšli, čo som chcel. Super. A viac nechcem už nič. Máte nejaký detský sen, ktorý ste si možno splnili, alebo si ho plníte aj teraz, alebo by ste si ho chceli ešte splniť? Ani nie, takže sen, ťažko povedať sen, neviem, nie, spokojný so životom, tak by som povedal. Ak som niečo chcel, tak som sa snažil, ak sa to splnilo, splnilo, keď nie, nie, nie sme takí, ako, že musíme niečo mať, alebo tak, čo priniesie život, to berieme, tak.